Ale nám v mladosti hovorili, že keď si budeme teda hľadať muža, aby sme sa mu dívali, aký má nos dlhý, mm-hmm. lebo podľa nosa potom to má to isté aj no. dole. No tak ja sa dívam, že jak si na tom. Mne všetci hovoria, Marian, bol by si fešak, ale máš príliš veľký nos. Pri všetkej skromnosti. Ono to je zradné. Raz som na takú príhodu mojich kamarátov, teda z manželského života, zložil takú báseň, ja ju poviem, však to sa vystrihne. že ona ho upozornila na isté nezrovnalosti a z tej básni vyplynie, o akú nezrovnalosť išlo, a nazval som to Balada o gravitácii. Mm-hmm. A celá báseň je: v živote príde chvíľa taká, že muž má vajcia dlhšie ako vtáka. Prepáčte. No. Nie. Ja by som to nevystrihla. Toľká, nie? Sebareflexia.